Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, žiadnu napovedu, žiadne ovplyvnenie. Medzi modely vozidel Ford nepatrí. Alhambra. Dobre. Dokopy je to 65, takže tu chýba 28. Kto si zahral manželov vo filmu Pán a pani Smithovi? Brad Pitt, Angelina Jolie. Modrý kontajner je papier. ODS Václav Klaus. Robbie Williams, Anglicko. Ktorý dielok tam patrí? Nemám čas, tak dám toto. C-čko.